Na programe Rádio televízie Stará Pazova sledujete správy. Minister zahraničných vecí Marko Ďurič dnes uviedol, že dialóg medzi Belehradom a Prištinou je v kóme a zhodnotil, že je to okrem iného aj preto, že mnohé krajiny nevyužívajú svoju autoritu a vplyv alebo nemajú záujem zabrániť etnonacionalistické besnenie dočasných inštitúcií premiéra Prištiny Albina Kurtiho. Ďurič pre RTS povedal, že skutočnosť, že dialóg stagnuje, nemá nič spoločné s osobitným vyslancom Európskej únie pre dialóg Miroslavom Lajčákom, ale so skutočnosťou, že mnohé krajiny, ktoré by mohli využiť svoju autoritu a vplyv, aby zastavili Kurtiho, nekonajú tak. V určitých prípadoch, zdôraznil Ďurič, sa deje niečo oveľa horšie, a to, že predtým proklamovanú prioritu vytvorenia demokratickej a multietnickej spoločnosti na Kosove nahrádzajú niektorými inými geopolitickými cieľmi. Podľa neho si preto treba uvedomiť vážnosť situácie. Prestretnutím slávnostnej stužky v centre Novej Pazovy dnes bola otvorená nová pobočka banky Poštová sporiteľňa. Udalosti sa zúčastnili predstavitelia lokálnej samosprávy, predstavitelia banky a početní občania. Inak je toto tretia pobočka v staropazovskej obci, okrem Nových Bánoviec a Starej Pazovy. Verím, že banka v Novej Pazove bude dobre pracovať, lebo v tomto meste je veľká priemyselná oblasť, mnoho podnikateľov, ale aj penzistov, ktorí chcú najviac práve túto banku, povedal Ďorže Radinovič, predseda obce Stará Pazova, a predsedovi výkonného výboru banky Bojanovi Kekičovi zaželal veľa šťastia v ďalšej práci. Kekič zahlásil, že banka Poštová sporiteľňa sa dohodla s verejným podnikom Pošta Srbska otvoriť okienka v objektoch pošty, najmä v mestách, kde expozitúry tejto banky zatiaľ nie sú. Vláda Srbska schválila dnes zmenenú a doplnenú vyhlášku o povinnej výrobe a predaji chleba z múky typ 500, ktorou sa upravuje cena tohto výrobku. Ide o to, že sa cena suroviny zvýšila, a pokiaľ ide o spotrebiteľov, zvýšenie cien nebude značne vplývať na ich štandard, pripomínajú z vlády. Vo zverejnení sa však neuvádza, o akú cenu ide. Dodáva sa, že vláda s cieľom zachovať životnú úroveň obyvateľstva obmedzila cenu chleba z múky typ 500, ale keďže je súčasná cena korigovaná v súlade s trendmi na trhu, ani po 1. júli nebude potrebné zasahovať predajom múky z tovarových zásob. Vláda tiež schválila rozhodnutie o súhlase s nadviazaním spolupráce medzi Belehradom a Káhirou v oblasti fungovania a rozvoja miestnej samosprávy, turizmu, hospodárskej spolupráce a riadenia komunálnych systémov. 20. júnovým dňom sa ukončili záverečné skúšky pre 8-akov v celej krajine. Oni v útorok riešili test z materinského jazyka, v stredu z matematiky a dnes z predmetu podľa svojho výberu. Podľa slov Janka Havrana, riaditeľa základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove, z 39 8-akov rozdelených do dvoch tried s vyučovacím jazykom slovenským a srbským, všetci sa po všetky dni zúčastnili skúšky a v tretí deň najviac si ich zvolilo biológiu. Posledný test aj riešili najrýchlejšie. Boli ťažké, tak. Dobre, bude dobre. A čo bolo najťažšie? Matematika. Lebo načím veľa rátiť. A čo si zvolil ako voliteľný predmet? Diepis. Mne bolo veľmi ťažko, asi že bola najťažšia matematika, akože najzložitejší test bol, a podľa mňa výberový predmet bol najľahší, lebo to sme všetci vyberali, čo nám najlepšie ide. A ty si čo zvolila? Zvolila som si chémiu. Mne ubehlo toto veľmi rýchlo, pretože veľmi som sa stresovala, ale nebolo to také ťažké, ako čo som myslela, že bude. Najťažšie bola matematika a najľahšie po mne slovenský. Bolo zaujímavé, že slovenský, materinský jazyk robili najdlhšie. Nie úplne tých 120 minút, ale skoro, že. Matematiku trochu kratšie, aj keď generácie, ktoré sú za nami, vždy na matematike zostávali najdlhšie.
a klasicky tento treći výberový predmet, skore sa to volá kombinovaný test. Znamená, teraz výberový predmet, ledva čakali tých prvých 45 minút, keď už môžu začať vychádzať. Predbežné výsledky všetkých troch testov žiakom budú známe 22. júna a konečné 25. júna. Listiny žiadosti si žiaci so svojimi rodičmi budú vyplňať 26. a 27. júna a viacej o záverečných skúškach sledujte na nedeľu v relácii S vami a pre vás. Ministerka školstva Slavica Ďukičová-Dejanovičová navštívila základnú školu Branka Radičeviča v Pančeve a žiakov, ktorí v rámci záverečnej skúšky skladali tretí test z predmetu podľa vlastného výberu. Ministerka uviedla, že žiaci preberajú jeden z predmetov, ktorý si vybrali spomedzi biológie, dejepisu, zemepisu, chémie a fyziky a že najväčší počet žiakov si vybral zemepis. Na záver pripomenula, že je na stredných školách dostatok miest pre všetkých žiakov a všetci budú zapísaní. Zajtra budú mať žiaci možnosť nahliadnúť do predbežných výsledkov. Ak nebudú spokojní, môžu podať sťažnosť. V piatok 21. júna sa vstupnými podujatiami otvára jubilejný 30. detský folklórny festival Zlatá brána v Kysáči. Najprv o 19. hodine v preškolskej ustanovizne Lienka bude otvorených hneď niekoľko výstav. Výstava prác umeleckého spolku Michala Geržu s mladšou skupinou Slnečnica, carving majstra Pavla Hrčana z Kysáča, Združenia petrovských výtvarných umelcov, aktívu žien Lenka a Láza z Koviľu, výtvarného umelca Stojana Božiťa z Ravného sela a Združenia výtvarných amatérov Atelier 05 z Vrbasu. Zajtra večer tzv. Vidovdanskými priatkami v Sokolskom dome o 19. hodine v Starej Pazove sa začne 20. festival detského folklóru Vidovdanské stretnutia. Festivalové dni budú na sobotu a na nedeľu, keď je o 18. hodine naplánované defilé centrom mesta a potom od 19. hodiny aj celovečerné koncerty v divadelnej sále. Účastníkmi sú súbory zo všetkých krajov Srbska, ale aj z Bulharska, Chorvátska a Slovenska, vrátane súborov zo Starej Pazovy. Organizátorom tohto tradičného podujatia je kultúrno-umelecký spolok Branka Radičeviča. A v organizácii kultúrno-umeleckého spolku Mladosť v Novej Pazove sa od zajtra do nedele uskutoční 17. medzinárodný festival detského folklóru Roztancovaná mladosť. Očakáva sa okolo 1000 účastníkov zo Srbska, tiež z Maďarska, Slovenska, Republiky Srbskej, Severného Macedónska. Koncerty sú v piatok a v sobotu plánované od 18. hodiny v nákupnom stredisku Big a na nedeľu od 19. pred chrámom Svätej Trojice. Po detských súboroch v piatok vystúpi prvý súbor Novopazovského spolku Abelehradského Špánca, v sobotu hostia z Priedora a vokálna solistka Danica Krstič. Na pondelok 1. júla začne sa kúpacia sezóna na pazovských bazénoch. Najdôležitejšie je to, že sa ceny vstupeniek nebudú meniť, takže pre deti vo veku do 7 rokov bude vstup zdarma. Do 18 rokov 150 dinárov a po 15. hodine iba 100. Sezónny lístok stojí 2000 dinárov. Dospelí budú platiť vstup 300 dinárov a ako aj doteraz, bazény budú otvorené od 10. do 19. hodiny. Pred nami sú najteplejšie dni od začiatku roka. Na zajtra hlásia prevažne slnečno a veľmi teplo. Zafúka slabý premenlivý vietor, najmä v Banáte a v dolnej časti Dunajskej oblasti. Najnižšia teplota bude v rozpetí 16 až 24 stupňov, najvyššia 35 až 40 stupňov. Lekári odporúčajú vyhýbať sa pobytu vonku v najhorúcejšej časti dňa a vzhľadom na to, že do soboty a miestami aj v nedeľu očakávame teplo do 40 stupňov, odporúča sa opatrnosť až do konca týždňa. Sledovali ste správy na programe Rádio Televízie Stará Pazova. Ďakujeme vám za pozornosť a ešte raz odporúčame, aby ste boli veľmi opatrní a dbali o svoje zdravie v týchto dňoch, keď sú tropické teploty.